tak aspoň dadaizmus. Ako ho spoznáme? Ako sa identifikuje? Ako... Čím sa vyznačuje? Hm? Dlho tu budeme ešte. Lea, dala som ti tú najjednoduchšiu otázku z moderny, tak? Detské blábotanie. Ticho. Môže sa správať normálne? Správam ako ty. Čo? Klobúk, klobúk. Tam tarararam, tam tam. Andrej, nenašepkávame. Ticho. Pozri, Lea, ak mi nič nepovieš, tak ti musím dať peťku. A to ti zhorší priemer. A ten sa predsa započítava do vysvedčenia na príjmačky v vysokej škole. Tak? No, lenže celé vysvedčenie aj príjmačky na vysokú školu mám na háku. Lea! Tak keď nemôžem ísť na tú školu, na ktorú ja chcem... Prečo by si nemohla? No, pretože mi s tým nikto nepomôže však, keď to najviac potrebujem. No, dobrý deň. Prajete si niečo? Ešte som pre Leu Ciklovu. Poď rýchlo. No moment, moment. Ona práve odpovedá. A vlastne kto ste? Ja také niečo ako je otec. Dobrý. Poď rýchlo. Otec? Aký otec? Otec je Pavol Ciklov. Ideme aj my, nie?